že by nám kleslo odvodové zaťaženie v tomto roku? Vyzerá to tak, že nad tým vláda uvažuje a dôvod je veľmi prozaický. Totižto vysoké odvodové zaťaženie spomaluje ekonomiku. Národná banka Slovenska odhaduje, že nárast HDP tento rok bude iba 0,6%. A na toto sa Standard & Poor's, Moody's a Fitch ako tri najväčšie ratingové agentúry nepozerajú dobre. Znížili nám rating na najhorší stupeň za posledných 20 rokov, to sa týka Moody's. Fitch a Standard & Poor's nám ho neznížili, ale horšili výhľad pre ďalšie obdobie. A toto všetko znamená, že si Slovensko požičiava draho na medzinárodných trhoch. A že je z čoho znižovať, totižto máme s 39,2% piaté najvyššie daňovo-odvodové zaťaženie v Európe. Pred nami sú už len Taliani, Gréci, Belgičania a Rakúšania. Naopak, zníženie týchto odvodov by veľmi pozitívne vnímali ratingové agentúry, pretože by nakopli ekonomiku. No a som presvedčený, že ratingové agentúry by neboli jediné, ktoré by to vnímali pozitívne, rovnako by sme to vnímali aj my, občania.